Takže dámy a páni, vítam vás pri ďalšom karaoke, asi po pol roku, ty kokso. To čaute lidi, já jsem Predix a vítám vás u tohoto speciálu. OK, tento song je veľmi populárny medzi našimi tínedžerkami a tínedžermi a teploušmi, takže môžeme si to zahrať, zaspievať. To je jedno. Ideme na to. A jdeme zpívat. Ale moc mi to nejde, jo? To vám říkám předem. Insecure, don't know what for. You're tuning heads when you walk through the door. You're in the shop, you do not fall. You are in heads when you walk through the door. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. You like the world like nobody else. The way that you will gets me over help. On the way that you smile at the ground ain't so hard to tell. Oh. I don't know you beautiful. You don't say, can you see? Ja som go, som prostě není teplý, úžasný. Else in the room can see it. Když jsem to zpíval poprvé, měl jsem jen 600. Jsem borec, jo, jsem lepší, než jsem byl předtím. No už mám 800 bodů, 20 FPS. Celkem se mi to seká, doufám, že ne i ve videu. Bla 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 bla, ste sračky. Takže ďakujem, že ste si môj úžasný, talentovaný spev vypočuli, áno, moje maleské chvíľky prešli. Stačilo na dneska. Takže samozrejme, ak toto video presiahne 3000 lajkov, čo nepresiahne, tak sa budeme spievať. Ja som lajková šlapka, vidíte, ak mi na tom záleží. Kúpem sa v lajkoch. Dobre, takže ja mám jasné, že nebudete lajkovať, aby som nemusel znova spievať. Všetci pekne dislajkujte. Čau. Chváža.